Tak ti pekne ďakujem, Ivanka. Veľmi si nám pomohla. Lidka? Čo sa stalo? Rozišli sme sa. Čo? Áno, pretože organizuješ za môjim chrbtom stretnutia a Bohuž nahúckal Mikitu proti mne. Bohuž? Čo som ti urobila, Ivana? Proste keby si sa do toho nemiešala, tak sme s Miky mohli byť stále spolu. Ale ja viem, že sa máte radi. Ja som vám chcela iba pomôcť, aby ste sa trochu porozprávali. Že v láske sa nerozpráva, ale cíti. Ale to ty nikdy nepochopíš. Ja už sa neviem dočkať, kedy pôjdem do Košíc a budem nezávislá. Lídka, čo? Kam ide? Čo?